Vitajte pri našom podcaste. Sme traja študenti z obchodnej akadémie a hlavným účelom tohto podcastu bude priniesť zaujímavé informácie z oblasti pohybu, zdravého životného štýlu a stravy. Ku vysnívanému, zdravému a šťastnému životu je potrebné vybudovať si návyky, ktoré vás k tomuto cieľu privedú. Budeme vás sprevádzať zdravým životným štýlom, tipmi na pohyb či trikmi. S životným štýlom sa spája mnoho tém, ktorými vás teraz prevedieme. Naším cieľom je poradiť vám, ako tráviť váš čas zdravším spôsobom, ktorý vám do budúcnosti prinesie krajší, jednoduchší a radostnejší život. Tak pre začiatok by sme sa vám chceli predstaviť. Moje meno je Maťa, veľmi rada spievam už od malička a taktiež aj rada behám a cvičím. Ja som Simča, ja sa venujem tancu od detstva a v poslednej dobe začala ten tanec aj učiť deti. Moje meno je Kiko a ja rád leziem či už na skaly alebo aj v športových halách. Rád sa teda venujem aj behaniu po horách hlavne a taktiež učím decka už asi 3. rok liesť. Tak vlastne v tomto podcaste budeme preberať také 3 hlavné témy, ktoré sa týkajú aj našeho webu, ktorý máme. A prvou témou by som teda načala, aby som sa spýtala Kika ohľadom pohybu. Tak Kiko, povedz mi, aký význam má pre teba pohyb a aký osoh má pre teba v tvojom živote? Tak ja si myslím, že pohyb je veľkou súčasťou môjho života. Tak dovolil by som si povedať, že každodennou. A čo mi to prináša je určite teda či už nejaké to fyzické zdravie alebo nejaké to zlepšenie mojej kondície, tak aj práve to mentálne a to je veľakrát podľa mňa aj to dôležitejšie. Či už keď cez víkend si idem zabehať niekde na tie hory, dokážem sa vyvetrať, vyventilovať všetken ten stres a taktiež si aj parádne zacvičiť, čo si myslím, že je určite dôležité pri každom, či už športe, tak aj pri nejakej inej fyzickej aktivite. Ty si aj kedysi behával nie iba po horách, ale aj normálne, myslím, že maratóny. Ešte sa tomu venuješ, alebo už si prestal? Teraz sa skôr snažím hlavne po tých horách a nie úplne také dlhé vzdialenosti, ale naopak také skôr tie kratšie a také vybušnejšie. Povedzme, že si vyberiem jeden nejaký kopec, na ktorý si chcem vybehnúť a snažím sa tam vybehnúť čo najrýchlejšie. Takže veľakrát nejde o to, že iba kráčam do kopca, ale veľakrát už priam až bežím, čož vyvoláva veľakrát také zaujímavé reakcie ľudí. Kedy ty si šialenec, alebo to ako môžeš vybehnúť až úplne hore a to niekedy to tak úplne pozbudí a dodá ti to taký úsmev na tvári, že fakt robíš niečo, čo ostatných zaujíma. Tak aby som sa opýtal teba, Simča, čo pre teba znamená pohyb? Pre mňa pohyb znamená tým, že ja každý deň trávim v tanečnej sále viac ako 2-3 hoďky určite, tak znamená to určite nejaká tá fyzická aktivita, ktorá by vám mala prinášať radosť a nejaký určitý druh fyzického úsilia vloženého do tejto aktivity, ktorý vám taktiež prinesie nielen teda tú kondičku napríklad, alebo svaly, alebo v rôznych podobách teda, ale taktiež vám to má priniesť aj nejakú tú pohodu alebo zrelaxovanie, odreagovanie od každodenných aktivít, ktoré musíte vykonávať nie až tak dobrovoľne možno niekedy. A znamená to taktiež pre mňa to, že môžem tráviť, tým, že tanec je väčšinou kolektívny šport, tak môžem to tráviť s ľuďmi, ktorí zdieľajú toto hobby a títo ľudia sa tiež tomu chcú venovať a tiež majú nejakú radosť z toho, že môžu tancovať. Tanec je vlastne určitý druh vyjadrenia nejakých pocitov, ktoré môžete takto vyventilovať týmto športom. A čo si myslíš, aký to má na teba dopad, že teda tancuješ? Myslíš, že ti to naozaj pomáha aj takej fyzickej aktivite, že napríklad dokážeš výjsť niekde na nejaký kopec alebo niekde? No určite nechodím na túry alebo na hory tak často ako ty, Kiko,
ale keď už spolu ideme na túru, tak si myslím, že nemám až tak problém udržať nejaké tempičko, že aj To môžem potvrdiť. že aj dlhšiu túru viem zvládnuť bez nejakých väčších problémov a tak nejaká kondička tam z toho určite musí byť, keďže tanec nie je šachový šport, ale je to fakt o tom fyzickom úsilí vloženom do nejakej určitej aktivity. A teda tanec je v rôznych tých sférach, v rôznych tých štýloch a každý štýl je vlastne dosť zameraný na niečo iné. Z tanca máš napríklad aj rôzne akože posilnenia tých svalov, pretože tanec môže byť zameraný na nohy, môže byť zameraný na trúb, môže byť zameraný na ruky a keď sa venuje tanečník, teda každému tanečnému štýlu alebo tanečnému odvetviu rovnako, aby bol teda kvalitný tanečník, tak vie si z toho vybudovať naozaj aj to zdravie nejaké, že môže byť vlastne flexibilný napríklad, alebo dokáže veľa vydržať, nazvime to, či už v tých horách, alebo... salta. No to možno mladší ľudia, na mňa to už nie. Ale tak, hej. Maťka, a teraz na teba, čo pre teba znamená tento pohyb? No tak momentálne som si k tomu našla cestu hlavne z toho dôvodu, že sa potrebujem trošku taktiež ako Kiko vyventilovať a vyrelaxovať, keď toho momentálne máme tak veľa kvôli maturitnému ročníku, kvôli príjmačkám a kvôli každodenným stresom aj pomimo toho. Tak vždy teda po škole, nie každý deň, ale snažím sa teda aspoň raz za 2 dní si zabehať, trošku ventilovať hlavu a taktiež tam zahrnúť aj nejaké cviky, aby som si trošku aj vybudovala nejakú svalovú hmotu, nemôžem iba behať. A taktiež sa snažím zahrnúť aj intervalové behy, aby som si zlepšila kondíciu, takže behávam aj akože dlhé trate, cca tak 10 km, minul som dala rekord, alebo také tie kratšie trate skôr na posilnenie tej kondície. A myslíš si, Maťka, že záleží na tom, ako rýchlo bežíš, alebo skôr ako dlho bežíš, kam sa až dokážeš dostať? No, ja som mala úplne takúto dilemu ohľadom tohto, lebo keď som si všetko merala a mala som hodinky, ktoré mi merali aj tep, aj čas, za koľko som zabehla, aj tempo, akým som išla. A potom som zistila, že keď berem teraz momentálne cez školský rok ten beh ako takú psychohygienu, tak si tie hodinky nikdy za sebou neberiem, že si iba zmerám vlastne kilometre na telefóne, aby som sa vlastne tým nemusela zaoberať počas toho behu, že snažím sa skôr vyventilovať tú hlavu a nesústredím sa na to, že ako rýchlo behám, ale keď idem behať s tým zámerom, že behám rýchlo a chcem si zlepšiť tú kondíciu, tak si myslím, že tam je dobre si odmerať ten čas, ale neviem, že som úplne dobre odpovedala na tvoju otázku. Že či je akože dôležité. Myslím si, že hej. Áno, nezáleží na tom, koľko zabehne, alebo že ako rýchlo bežíš, ale ako ďaleko sa dostaneš. Niekedy sa pomalšie dostaneš aj ďalej. To je pravda, hej. Akože keď som začala, tak som veľmi pomaly behala a strašne zle technicky. To som sa snažila trochu vylepšiť, lebo ja som behala, že hrozne a potom ma boleli tak po 2 týždňoch kolena, takže som to musela zlepšiť, ale už a tiež ide o to, že si hobby bežec. Nie nejaký profesionál, bereš to, aby sa vyventilovala, nepotrebuješ dávať nejaké rekordné časy. No, takže takto ja a beh. Maťka, keď si spomenula školský rok, prvá otázka, ktorá hneď napadla, či ti to pomáha pri nejakých školských úlohách alebo pri učení takýto beh? Ja si myslím, že hej, lebo ja sa snažím teda ísť vždy po škole, nie večer, lebo večer už fakt nemám energiu pomaly na nič, ale tým, že vlastne prídem zo školy taká väčšinou vyflusnutá, tak tým, že si idem zabehať, tak ma to tak dobije energiou a potom mám oveľa ako keby viacej svieži mozog na to sa ísť učiť do školy alebo na príjmačky alebo maturity. Takže veľmi mi to pomáha v tom. Kiko, a ty to máš ako? Ty si o tom čo myslíš? Tak ja si myslím, že určite nie je dobré hneď po škole si ísť napríklad sadnúť alebo oddychnúť, ale ako práve Maťa hovorí, spraviť či už nejakú tú fyzickú aktivitu alebo nejaký iný typ športu, pretože či už to človeku dodá akože takéto
takú tú silu na to potom večer sa niečo učiť, ale môže to byť aj tým, že či už sa vyventiluje teda tú hlavu, urobí niečo lepšie pre seba, možno keďže robí niečo v nejakej komunite, tak sa stretne s inými ľuďmi, porozprávajú sa a je to také, aby presne bol ten život rozdelený do tých všelijakých etáp, nie iba všetko učenie sa, ale ide aj o to mať aj niečo také iné, kde sa človek dokáže si dobiť znovu tie baterky a by potom zase mohol pokračovať. Presne toto je môj prípad teda, že po škole idem hneď na tréning s deťmi, po ktorom následuje môj osobný tréning a viac ma to dobije energiou, ako keby si sadnem po škole a idem si oddychnúť. Tým, že hneď po škole je to nejaká tá fyzická aktivita, tak je to taký zmena prostredia, je to zmena aktivity, takže určite súhlasím s vami. No druhou témou nášho podcastu je strava. Kiko, približíš nám tvoju stravu a ako sa stravuješ? Tak ja sa teda snažím nejesť viac, ako by som potreboval, alebo ako by som chcel, povedzme. Keďže si myslím, že váha, či už pri nejakých tých športových ako aktivitách ako lezenie alebo beh, tak má veľký význam, ale určite nie je zase málo a jesť múdro podľa mňa. Takže ja si myslím, že ráno teda treba doplniť hlavne veľa toho ovocia alebo možno kľudne aj zeleniny. V našom článku na našej stránke si viete prečítať, kedy je najlepší čas, kedy jesť jablko. Takže vám určite odporúčame prečítať si tento článok a dozviete sa, kedy je najlepšie jesť jablko. A tiež teda mám nejaký režim, kedy čo raňajkujem, ale teda hlavne ráno treba doplniť to ovocie. Potom obed je, ja si myslím, že veľmi dôležitou súčasťou toho jedálnička, pretože keďže my sme ako študenti, tak potom, čo sa doučíme, ideme teda na obed a potom, keďže máme nejakú tú energiu, ktorú môžeme zase minúť a spáliť, tak môžeme predsa len robiť nejakú tú fyzickú aktivitu, pretože bez toho jedla alebo bez tej energie sa zase pracuje ťažšie. A potom večera tiež, ja si myslím, že dôležitá vec, takže tam či už niečo, čo ešte doma zostalo, alebo kľudne nejaký chleba, ja sa teraz snažím doplňať aj proteíny týmito proteínovými shake'mi a takto, ale to zase nie je úplne stále. A ty, Maťka, ako to máš? Obeduješ, večeriaš? No ja som není správny adept na túto otázku, lebo ja teda to mám veľmi porozhadzované a hlavne teda v školskom roku ja obedujem väčšinou o 4:00. Fíja. Lebo to je ten problém, že vieš, keď si chceš ísť zabehať po škole, tak proste máš plný žalúdok po obede a nechce sa ti úplne s plným žalúdkom behať. A ja keď prídem domov, tak sú 3 a teraz ešte keď je zima, tak sa snažím stihnúť, nech je aspoň nejaké svetlo, takže ja hneď ako prídem domov po škole si rýchlo niečo hodím, také rýchlo ako jablko alebo niečo také, nech ma to tak, nejaký sacharid, nech ma to rýchlo nabudí a idem proste von. Čiže ja ten obed fakt mám neskoro a už to asi nemôžem ani nazvať obedom. Takže to není úplne dobré, no a ráno väčšinou nestíham úplne robiť také plnohodnotné raňajky, takže si to dám v škole a to sú väčšinou nejaké tyčinky z bufetu alebo či už nejaké ovocie. Ale tak niekedy máš aj tie kaše, alebo tak toto vyzerá vždycky tak už som dlho nemala. Fascinujúco. Už som dlho nemala, ale snažím sa si aspoň rýchlo zobrať nejaké jablko alebo niečo, nech mám aj niečo zdravšie, ovocie, ale vitamín. No, nejaký vitamín. No a večeru ako kedy? Keď som hladná, tak si niečo dám a keď som není hladná, tak už to nejak nechám plávať. Takže ja som naozaj není dobrý adept na túto otázku, ale Sima, ty vyzeráš byť taká usporiadaná v tomto zdravom životnom štýle a strave, tak povedz nám niečo k tomu. Tak zdravý životný štýl a zdravá strava je určite pre každého individuálnou témou, si myslím. Ja osobne sa snažím neprejedať nezdravými jedlami, no niekedy určite na mekáčik skočím. To si zase nemôžeme poprieť takéto lahôdky životné. Ale není to nejaká veľmi častá udalosť, je to naozaj len občas. A snažím sa stravovať tak, aby som mala dostatok energie, či už počas obyčajného dňa, alebo aj cez víkendy. A hlavne si myslím, že zdravá strava prispieva veľa k imunite, čo sa potom odzrkadlí napríklad aj na
tých chorobách, ktoré teraz počas jesene, zimy sú všade naokolo a obliehajú nás. No a teda moje raňajky pozostávajú väčšinou z nejakej jemnejšej stravy na zime, taká fakt, že malinké sústo, či už to je nejaký jogurt iba, alebo ovsená kaša zaliatá vodou, také tie sačky, čo bývajú. No a na desiatu vždycky nejaké ovocie a roštek. A potom, čo sa týka napríklad obedu, tak niekedy tým, že nestíham na tréningy s deťmi, ktoré bývajú hneď po škole v podstate, alebo bývajú teda skôr, tak niekedy obedy bohužiaľ vynechám, čo nie je úplne správne, lebo potom večeru až po tréningoch si viem dať tak o 8, ak nie neskôr. To je taká nevýhoda niekedy, takého... A vadí ti to? Necítiš niekedy, že si moc hladná, alebo sa ti nejako nechce do toho? Bývam dosť často potom unavená. Že sa nevládzem napríklad tým, že mám celé po obede tréningy, tak sa potom už nevládzem učiť, že idem rovno aj o 9 niekedy spať. Čo je taká nevýhoda dosť, že aj na tých tréningoch neviem potom podať taký výkon, keď nemám energiu na to. Čiže určite tá strava, že má byť rozdelená do tých raňajok, obedu a večere hlavne, a potom už nejaké tie desiatové a olovrantové snacky, tak má to svoje opodstatnenie, si myslím. A medzi tréningami, keď máš, tak si nestíhaš niečo rýchlo odjobnúť? To väčšinou na to není čas, lebo deti furt kecajú. A ako to máš ty s tými deťmi? Myslíš, že ťa to nejako obohacuje práca s nimi? Alebo to robíš skôr iba kvôli peniazom? Nie, určite to nerobím kvôli peniazom, ako vieme, práca s deťmi nie je úplne vždy najlepšie platená. Mohla by som určite robiť niečo, čo by som mala viac peniažkov z toho. Avšak je to síce taký, že žrút času, lebo veľa vecí tam treba vždy pripravovať, treba tam veľa vecí doniesť častokrát, no úplne vidím v tom strašne veľa, čo mi to dalo. Či už to, že mať, dajme tomu, 20 detí väčšinou v skupine na zodpovednosť, pripraviť ich na vystúpenia, na súťaže, všetko im tam zorganizovať, tak to je veľká zodpovednosť, aspoň pre mňa, že ja to tak vnímam. A častokrát sa stretávam s tým, že tie deti si v týchto rokoch mám vlastne, že od 10 až do 15 väčšinou, menšie už nemávam, tak títo deti si väčšinou hľadajú také svoje, ani nie že vzory, ale tak niekoho, za kým pôjdu. A čo mňa na tom teší, je, že tí deti si dokážu nájsť niečo, čo ich bude baviť, teda ten tanec, skrz niekoho, za kým dokážu ísť, keď sa aj niečo deje. Vlastne tí deti po tej škole tiež potrebujú nejakú mentálnu regeneráciu, nejaký oddych, alebo pokiaľ majú nejaké zlé obdobie, potrebujú niekoho, s kým sa porozprávať. Stalo sa mi naozaj častokrát, že dieťa išlo za mnou, že niekto ho šikanuje, alebo napríklad, že rodinné problémy za mnou prišli, tak som potom napríklad tú šikanu riešila s rodičmi a teda sa to vyriešilo, len dieťa je niekedy možno aj také, že hanblivejšie ísť za niekým starším, tým, že ja mám vekovo akože bližšie k tým deťom, tak si myslím, že niekedy to je pre deti aj takýto prínos, čo je pre mňa potom také, že ma to hraje na srdiečku. Že môžem tým deťom aj niečo viacej priniesť ako krúžok po škole. Tak to je dosť pekné. Ja keby môžem povedať z mojej skúsenosti, tak ja si myslím, že lezenie, alebo teda tým, že som inštruktor lezenia, tak ako ty máš zodpovednosť s prípravami tých súťaží alebo tak ja mám veľakrát, mi to tak príde, že zodpovednosť naozaj za tie ich životy, pretože oni niekedy, jak ich aj učíme sa istiť, že sa istia sami, takže jeden lezie a druhý teda toho lesca drží, tak naozaj to proste tá robota treba, aby bola odvedená správne, pretože ak sa niečo pokazí alebo ak sa niečo stane, tak naozaj sú z toho trvalé následky, keď dieťa spadne či už z nejakej väčšej výšky alebo nejakým nedopatrením. A je to určite veľká zodpovednosť, ale myslím si, že ma to aj na tej druhej strane tak dobíja energiou, keďže či už sa rozprávame o veciach, ktoré som ja tiež prežil na základnej škole, alebo je to také, že si človek tak zaspomína, ale zároveň je tam aj tá zodpovednosť, aj niečo, že sa musíš naučiť a musíš naozaj dávať pozor.
Takže ťa to či už ťa to dobije trochu energiou, ale dá ti to aj niečo do toho budúcna. A možno aj to, že či naozaj chceš mať deti, alebo nechceš mať deti, alebo ako tú prácu s nimi a tak. No a teraz sme vlastne aj tak zhrnuli všetky naše body, ktoré vlastne sa nachádzajú taktiež aj na našom webinári, ktorý si teda môžete pozrieť a registrovať sa a môžete dať aj odber nášho newslettera a taktiež aj like a subscribe. A ak by ste teda mali záujem sa dočítať viac ohľadom takýchto tém ako pohyb, zdravý životný štýl, tak určite nezabudnite navštíviť našu stránku prolife.sk 235 SK. Opa, takže ešte raz prolife235.sk. Yes. Tak ďakujeme za pozornosť. V prípade otázok nezabudnite nás. Nebojte sa kontaktovať nás, napísať otázky, či už do komentára, alebo aj osobne na naše sociálne siete, ktoré nájdete na našej stránke, ale aj v popise. A tešíme sa na vás na budúce. Ďakujeme, pa. Ahojte. Pa.